Takže sme tu opäť, Roma Bopend. My vás tu vítame v štúdiu, pán Horvát. Spýtam sa vám toho, čo môžem? Jasne, nech sa páči. Koľko máte rokov? 18 som mal minulý rok. Ale výborne, výborne. Toľko by som aj ja chcel mať ešte. A čo, aká popularita vaša? Aj chodíte hrávať? A tak chodím sem tam, raz za rok a tak. A kam chodíte hrávať? Na aké smery? Väčšinou na Pusták, do Bielic, pri vodu a tak chodíme, no. Na ryby. Kolónie, tam chodíte, dánske cigáni sa tam kolóniu a tam hrávate. No áno, tým cigánskym rybám. Aj áno, to je černé, čo sú, tie sa šupu. Aha. A teraz máte aký kláves, pán Horvát? Kúpil som ono štvorkolku, Ibanez. Ja aj ten poznám, áno. To bol ten slávny kláves z roku 3900, nie? Pred Kristom. To je vlastne ten plnokládkový, pozor, mýlim sa už teraz. A to má 7 oktávy. Oktávy, to má 4 kolesa a tak. Aha, a to im tá Felicia ešte, čo bola kedysi. Nie je to, že ten novší model Fabia. Aha, to poznám, HTP. Aha. A keď sa vás pýtam na otázočku, máte už deti? No, 4 som dal do ústavu, 3 som dal mamke a 8 chovám ja ešte. Aj pekne. A more aj deti voľa ako živíte? Živím, no, kupujem im ten oný, čo predávajú svet zvieradie. Tam predávajú taký šrot, čo dávajú prastom. A oni mi to jedia ako pijú normálne, žijú s tým. Aha, žijú aj repujú okolo toho. To je asi od nás všetko. My vám prajeme príjemné popoludne, pán Horvát. A pozdrav divákov. Áno, ďakujem. Do počutia.